V nedeľu 24. mája sa konala spomienková udalosť v obci Varhaňovce, ktorá sa nachádza na západnom úpätí Slánskych vrchov na hranici Prešovského a Košického kraja a od roku 1918 je súčasťou Prešovského biskupstva. Naša obec je aj grécko-katolíckou farnosťou, patrí pod Prešovské arcibiskupstvo. V minulosti to bol aj, bolo to miesto, sídlo teda dekanátu, kde sídlil dekan, nebohý otec Mižičko, ktorý je takisto pochovaný u nás na našom cintoríne. Výnimočnosť slávnostnej udalosti umocnila prítomnosť prešovského arcibiskupa metropolitu Monsignora Jána Babiaka, ktorý s úsmevom začal. A pomohol nám Pán Boh, lebo na začiatku, keďže ja som tak trošku slabšie svetil, kropil, takže on pokropil zhora. A keď sme vyšli, skončili sme liturgiu, tak už bolo slniečko, čiže znova taká radosť. Práve počas úvodného dažďa kroky všetkých smerovali na cintorín. Tu na miestnom cintoríne sú pochovaní piati kňazi, ktorí tu pôsobili, ale práve dvaja kňazi, ktorí z tejto obce pochádzajú, tu nie sú pochovaní. Keďže otec Pavol Dancák je pochovaný v Prešove a otec František Dancák v Andrejovej pri Bardejove, splnila sa túžba starostky o symbolické sprítomnenie duchovných otcov, kde sa každoročne konajú panichídy za kňazov a veriacich. Neboli to obyčajní ľudia. Boli to ľudia, ktorí sa píšili tým, že sú rodákmi z Varhaňoviec. Bolo nám ľúto, že nie sú u nás pochovaní a nemôžeme sa im nejako pokloniť. V tejto príležitosti sme dali postaviť tento pomník a pamätnú tabuľu, ktorá bude pripomínať, že patria do tejto obce a každý náš občan alebo každý, kto príde na náš cintorín, môže im na ich pamiatku zapaliť sviečku a uctiť si ich takto pamiatku. Po privítaní vladyku Jána Babiaka chlebom a soľou a slávnostnom príhovore starostky obce nasledoval obrad požehnania pamätnej tabule, ktorá je osadená v kameni ako symbol ich rodnej zeme, po ktorej od detstva behali a ktorá bola ich domovom a rodiskom. V nedalekej obci Brestov sa nachádza kameňolom, kde sa ťaží andezit. Toto andezitové podložie vlastne sa ťaha až tu do Varhaňoviec. Takže takto symbolicky tento kameň bude vyjadrením rodnej zeme týchto rodákov. Príhovore sa dotkol aj prešovský arcibiskup tohto symbolu a sekulárneho sveta. Dnešný svet je taký sekularizovaný, pater Špidlík, teda potom kardinál Špidlík, hovorí, že prídu časy, keď vlastne sa ľudia k Bohu budú dostávať cez umenie, cez rôzne umelecké diela, cez prírodu. A ja poviem, že možno, že tie časy sú už tu pre budúcnosť, pre ďalšie generácie. Tam svieti taký pekné pripomenutie na tom obrovskom kameni. Týmto dvom kňazom Pavlovi Dancákovi a Františkovi Dancákovi, ktorí skutočne žili príkladným životom, horlivo a by som povedal, že šírili vieru Krista svojim životom a otec Pavol predovšetkým svojou službou, svojimi spovediami a otec František aj písaným slovom, pretože teda bol dlhoročný šéfredaktor, napísal niekoľko kníh. Po odhalení tabule nasledovala archierejská svätá liturgia, ktorú vladyka Ján slávil spolu so synmi Miroslavom a Pavlom, zosnulého Pavla Dancáka, ktorí si zaspomínali. Jednou takú udalosť, na ktorú on často spomínala, ktorá aj mňa dosť hlboko oslovila, keď som zvažoval, akou životnou cestou vykročiť, tak spomínal na 50. roky, keď likvidovali našu cirkev. A v rodine starý otec Lukačko, ktorý bol scestovaným človekom od Kanady, Spojených štátov, Rakúsko-Uhorskej armáde slúžil, rozprával tromi či štyroma jazykmi, ale bol to chlap, dedinský sedliak, a keď sa to burálo všetko a ten ateizácia nastupovala, tak v rodinnom kruhu povedal, keď
našu cerkev z jednej strany idú búrať, my ju z druhej strany musíme budovať. A otec si na to často spomínal, pripomínal a aj nám v kruhu rodiny hovoril, že Varhaňovce je to maličká dedinka, maličký chrám, ale my to, čo sme zdedili od svojich predkov, od svojich starodičov, starých rodičov, prastarých rodičov, máme ďalej odovzdávať, chrániť a budovať. Táto spomienka ma vlastne sprevádza aj do dnešných dní. V tejto rodnej obci môjho otca som prežil pomerne veľa. Nebolo prázdnin, aby som tu nebol u starých rodičov. Dokonca v tejto cerkvi už som potom aj pomáhal kantorovať a veľmi sa mi to dnes tak všetko spritomnilo, ale na novo ma to kdesi priťahlo k tomu, ako otec s láskou sa tu vracal, ako s láskou chodil, aj napriek tomu, že nemal to jednoduché. Veď vieme, aká doba bola vtedy, v tom čase, a ako sa prežívala tá viera. Ale naopak, vždy to bola veľká láska, veľká túžba, veľká odovzdanosť pre toho, ktorý povolal jeho, ale zároveň aj nás na tú cestu viery. Pamätník má návštevníkom i obyvateľom obce lepšie priblížiť históriu a významné osobnosti tejto farnosti, patriacej do prešovského protoprezbiterátu.